Moja indícia je, vyznám sa v obrázkoch. Nie sú veľmi farebné. Počkaj, však ja sa pýtam, Michal. Počkaj, ja som tvoj vnútorný hel. Aha, dobre. Súvisí to s východnou kultúrou? Áno. Asi s Prešovom. Ste v mojom veku? Je v tvojom veku. Fakt? Ja ho poznám? Osobne sa nepoznáte. Mm. Jak to, keď je v mojom veku, sme sa nestretli? A ty všetkých poznáš, ktorí sú v tvojom veku? Doteraz som si myslela, že... Inkognito. Pondelok o 21.40 na Jojke.